Pani niech je nierozlucznie zmawia. Môže sa spoľahnúť, že ide? Ja dám na ňo pozor, neboj sa nastúpiť. Hlavne nech nezabudne, že ten Ďakujem. Máš dole pásky, máš hore. Dobre. možno je to začínajúci Alzheimer, ja neviem. To je demencia. Alzheimer je demencia, no. Áno, jasne. Ďakujem, že ma chápeš. Ja už som si povedala, že Zastali sme za Ružomberkom, je obed, ale neviem si spomínať, jak sa to volá. kultúra musí byť. No však predsa sme v prírode. Však toto. Kúkam na teba, jak si prostá. Jak si telefonom Gitka. Ja som sa čudovala, ako Gitka má 2 telefóny. Ale Teraz si ukážem. Liptovský Mikuláš. Do baziliky. Zatiaľ nie. Áno. Skoro záži. Pán biskup Jan Kuboš večer príde o 18:00. Máme program v rámci jubilea, donesie relikviu Sv. Martina, podobne ako bratislavská arcidiecéza. A vlastne máme taký jubilejný večer. Budeme mať svätú omšu, adoráciu, uctenie relikvií. No a potom zasa o pár mesiacov, o 2 mesiace príde biskup František a on prichádza so sochou Panny Márie Levodskej. To je zase ďalší jubilejný večer.
a ešte dvakrát máme večere vďačnosti. Minulý rok sme celý rok mali večere milosrdenstva, tento rok máme večere vďačnosti, lebo vlastne 250 rokov diecézy máme, tak ďakujeme za všetkých a za všetko, že to tak je a chceme to zdokonaliť. No a v oktobri Lucia, František, Hyacinta. Príde pani Andrea. Máme na maj nahlásených 31 autobusov maďarských školákov a pomedzi to každý deň, pomedzi tie 3 či koľko ich príde, ešte 3 neohlásené a Tešíte sa, že? Tešíte sa. Áno. ale to je dobré. Ja budú len jeden deň, zajtra, ale v nedeľu som doma a musím prísť ešte na 3 dní, lebo kolegyňa, čo odišla rovno celý apríl a teraz ťahá už normálne, ako v sezóne mám 6 dní. Ale teraz sa všetko platí. Je to tak? Áno, že jeden by bolo treba zobrať. Posúva, akoby ako nakopáva. Chodźcie si aj toto číslo počíte, aj toto. To je kód na dvere, bez toho sa nedostaniete. Dobre? Ešte počkáme a už. Dobre, takže milí putníci, vítajte v dome putníka. Ja sa volám Pater Adam, ma volajú tu. To som Palotin, tak jak tam aj u vás pôsobia, Pater Kristian, myslím, môj brat Marčín a Daniel. Tak v krátkosti, to, čo si počíte teraz, to je okrem hesla Wi-Fi kód na dvere. Bez toho kódu, to sú 3 čísla, 3698, na konci mriežka. Bez toho kódu sa nedostanete tu dnútru. Ale či nie je lepšie dať hlavu naopak. No krásne. No, mohli dať. Prajeme, výborné to je. Že? Ne,
kávu. Jak sa ti podarilo zbaviť tých birkovancov? Rýchlo. No, za koľko, lebo my tu už hodinu sedíme. Začali prstiť. Ale to čo, ty si on a to narastol. Starajú sa, vieš. Joj, my no, lebo ako to znamená, by sa na mladšom nestarali, ja neviem. To je na fakt, ale dobrá večera tu bola, povieš. Ešte nie, počúvajte, že som hlavný teraz. Večerek prišiel. Ja počujem, ty že ešte večera. Ja som si prišiel nájsť, že tu pozerám ľudí. Ale počúvaj ma, ale on len do toho brúka. Tí multižimovia, keď idú v Afrike. Čau. Keď idú v Afrike, také na Deti pozdravujú. Hej, neprháňajte. Hej, povedali čau. No, sme sa páli. Čau. Som sa ani učesla, ani ten. Sa mohol učesať a hovoriť nejako. Zdravím vás. No, Maťa, som pokoj za rok, počúvajte. Radko, a ďaleko odtiaľ to bývaš? 15 minút pešo, počúvajte. Hej, na Ale že vieš, ale som sklapli, to zlení už kapal, vieš. Nie hore, ale tam má plné diary, počúvajte. Máme čestné pamäti. Jak sa šmykol na schodách a rozbil si okuliare, celú tvár si odráž. No, a máte to čo bude? Máme pomáč. Počuj ma, pomáč. Rádko, keď si teraz prišiel, tak normálne tento obraz sa mi zdá, že sa tak podobáš na toho. Ako? Á, to som ja mohol, počúvaj. Ideme sa ťa čítať, ale môžeš si vymýšľať. Dobre, môžu prehať. To je prvá najprv však chudákový. Ale však prišiel auto, nie? Smíšanoho nevysieť 15 minút auto. Nie, pešo. Marika už není? Ale auto to... To máš pivo. Ešte je sucho? Nie, to máš 5 fľašky. To sú suché. To je polosladké. Dobrý je. Dovolím Mirše. To bol japičku mali svoj kartón. Každý mu dáži len jednu vec. Počkej, čo hovoria jeden druhý. Dobrá kukárka. No určite. Áno, že teraz povedal, že dobre varí. Ale sa ešte nedali koľko, dajte tu šancu, by ste dali otázku, to máme. A my sme otvárali sa ho. Aby si vydýchal. On je čas otázky a my budeme odpovedať. Budeme mu dávať na vlastní otázky. No ale odpoveď nezaznela. Ale ako bolo to? Na to háče. Ako to nerozmýšľal som ešte? Dlhé diely, keď prišli Kľudne sa... povedz pravdu, že nie. Ale to máte dobrých fanfarárov, to No. pána. To áno. Áno, máme dobrý. Čo máme niečo? Nepovedať. Ale to nejde o to, že si, ale že ty, ako to, že to, máš takú partiu, povedz tu, je taká partia. Nie, ale máš lepšiu strávu, to je nám jasné. Hlavne, že s tým musím sám variť, to je dôležité. To presne. Tak to Martin ti varil, nevaril? No určite. No, aj varil, aj. Tak sa tváril, že som varil. Ale Martin už nevarí, no. Sa už.
Čo hore na Silvánskej Radko varil, že? Na Silvánskej hore. Nikdy nebývali. Na Sološnickej, Tam som si dovolil tak trošku komponovať, lebo majú tam taký konec, ktorý povie, že tvorová fázová, a on robí Ale fázová. sám to teklo kazol, človeka varita. Svieta tu niečo vodím občas. Ale aj na to si Super. Vodím mi sa tiež tam veľa. áno, Od fázovou, on tam môže trošku, že nevadí. No nie, aj my chceme počuť žiadne reči na dnešnej dobre, Radko, ale toto ty nenachystali ona mohla nechať, alebo no ale tiež neviem, ako sa to robí teraz. Juraj, prosím ťa, vy ste už dôchodcovia? Obidvaja, áno? Ja. Ty. Janka nie. Kedy si ľudia pomysleli, kde sa motala na nejakej smrti. Ja vás trápim, títo pútnici, to nás stále naháňa, ja to nerozumiem. Ja som chcela späť. Alebo čo, lebo to je tak krásne mestečko. Všade je to moc otvárané. Prestaňme tu sa. Lenka. Debatujeme, vieš. Spoločná podľa
Alebo začínalo číkanie a Máme to je ten dreveník, to je vlastne... na to je stále málo krížov. Travertínu. Odtiaľ tam sa vlastne ťaží travertínu. Polievka a ideme. Polievka a ideme. Ja ti rozmením. Bo ide s nami na prehliadku. Všetkých, čo ste prišli autobusom. Vyzeráme tak. Prosím vás. Pozdravujem vás pán biskup. Teraz máme dohodnutý veľký okruh katedrály, ktorý bude trvať. Svätý Martin, oroduj za nás. v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Všetci ste pochopili. Áno.
sever, východ, západ, všade. Prosíme ťa, daj, aby sme na príhovory horodičky Panny Márie dosiahli radosti večného života skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. O 17:15 odchádza autobus. Tak utekajte, nie pokojí. Ak máme záujem o pohľadnice, magnetky, brožku, v ktorom rečia písať. Mám 5 takýchto národných dosiek, to spolem Majú celkom slušné domy, ale niektoré. Že niektoré sú celkom slušné, ale aj medzi tým sú tí cigani.
Či to je viacerý? Je to úplne superové. Nemá to chybu, hej, že toto je to také podané všetko. To sú takéto lepšie. Ale nie to kreslívačia, hej, ďalej pekné, čo sú retušované, že to tiež ako o Janovi Pavlovi druhému, a to sa mi tiež páči. Aj táto je veľmi pekná. Tiež je zaujímavý tento obraz, to je také utrpenie súčasného sveta, kde sú aj udalosti, aj osobnosti, aj dobré, aj zlé, nedobré. Vidím napríklad Jan Pavol II, Matka Teresa, Valesa. Tiež je zaujímavý tento obraz, to je také utrpenie súčasného sveta, kde sú aj udalosti, aj osobnosti, aj dobré, aj zlé, nedobré. Vidím napríklad Jan Pavol II, Matka Teresa, Valesa. Všímajte si tu aj ženy, Jožko, Mária by si vypila, nemá jej kto naliať. Ja, a čo ty, džin? Džin. Džin? Dobre, píte. Sorry, ktorý si to mala konkrétne? Práve ministra. Ja to nebudem dokumentálne toho, kedy, ktorá meška. Tak to dáme, no. To sú chodby, ktoré boli pálače ulakedy a zastane prišlo až z 10. Bývame, že si ľuďom nepovedal, že ide kade ľahšie. Ešte raz. Ešte si nie nikto všadil. Ešte raz. Sporenie sveta, ktoré sú potom je starý zákon a na tom je nový zákon na všetkém svete a má to všetkém sveta. Je tam dokonca aj děláme to většinou staršia Tak vieš, to sú aj staršie, na tom dialogu je potom
Nemám, ale napíšem si recept na ten chod, ktorý mám. No to voní náš obec. Samozrejme, ja si nemám problém celý život. Pozri, tam bola Eva, Mária a ja. A ostatní sa už pridajú. Tento iba pilóny má. Pravolúžný Urimanský, to sú ono? Ten, čo tak padol? Sme kostol narodenia Panny Márie. Panna Mária tu je. S tou kuchyňou majú novú Nerezovú a výborne to tam vonia. Poďme najbože nás i tieto dary, ktoré z tvojej štedrosti budeme požívať skrze Krista nášho Pána. Amen. Pozdrav všetkých, ktorí nám ich pripravili, ktorí nás tu privítali, ktorí takto milo a najmä tí, ktorí tvoje požehnanie najviac potrebujú. Syna i Ducha Svätého. Amen. Mami, čo teda radová? Keď nám nevieš, niečo budeme dobré. Ktoré sme od nás dostali za prijatie a také niečo malinkaté zdravé. Srdečná vďaka. A určite sa sem radi vrátime, pán šofér už to má odskúšané. Autobusov, takže perfektne všetko. Ďakujeme. Krásny tu celý personál. Im klobúk dole teda. Ja mám veľkú radosť, lebo ste mi veď všetci blízki, lebo Bratislava bola mojim takým predchádzajúcim miestom. Som bola 9 rokov v Bratislava, tam sme si tak... A kde? Som poznala duchovného vášho pána diakona. Viete, a my všetci ste mi takí blízki, bo tu jedna duchovná veľká rodina. A v ktorej časti Bratislavy, kde ste vy, kde ste boli? Ja som bola na arcibiskupskom úrade, takže duchovní by sa dali ku nám. Ale ste mi nedovolili. Ale keď škoda, že ste neprišli, keď som bola. Taká možnosť bola, že sme mám teraz ďalšiu svetú omšu, tak vás musím opustiť, ale dobre mi bolo s vami, mám veľkú radosť. Aj mi, Mária Nechla sprevádza. Ďakujeme, Marika Odkavička. Ja som sestra Davida. Ešte potom duchovne mám tak ešte raz, pani organizátorke, ďakujem krásne. Ďakujem za všetko. Máte tam aj pozdrav od nás, fotkou nášho postolíka, odpísané od nás a sestrička, my máme na 1 hodinu dovolenú. Áno. Myslím, že v pohode, keď odídeme o tej 12:30, hej? Áno, takže podstate pripraviť a uvoriate od Ďakujeme krásne. Ďakujeme Bohu a Dolbe. Ďakujeme. A kedykoľvek budete tu v Levoči, s radosťou príďte medzi nás. Pani Mária, ona stále sa teší, ona je tak usmievala. Neviem, či ste si všimli, jak sa na vás usmievala. Neviem, ale doma bola nič, ale láska jej prijala. A dnes je deň Matiek, všetkým matkám blahoželáme. Ďakujeme, že žijú v nadarevskej rodine tak krásne, aj s tými radosťami, aj bolestiami, aj všetko to patrí k tomu, aj Panna Mária tak putovala, slúžila, tak ako by. Tak samozrejme, ešte raz Ďakujeme aj vám, pán Ochodme, ďakujeme za prijatie. Levoča.
Čiže ako vy máte staré nakupovanie? My takú nemáme, my máme novú. Apoštolov počúvajú iba dvaja. Apoštol, ktorý sedí vedľa Pána Ježiša naľavo, a to je svätý Peter, podopiera si hlavu, takže rozmýšľa nad tými slovami Pána Ježiša. A apoštol, ktorý sedí oproti Pánovi Ježišovi, a to Judáš. Ako jediný má červenú tvár a odhalenú petu, čo nám symbolizuje tú Achillovú petu, tú zraniteľnosť, že jediný Pána Ježiša zradí. Krútiť moc, Vidno stožiar na Kráľovej holibe. A frontálnych systémov v našom regióne. Očakávame slnečné, miestami premedlivé až búrkové počasie s teplotami, ktoré môžu stúpať alebo klesať. Pozor na studený front. Práve po ľavej strane nás predbehla zásahová jednotka našej meteorologickej stanice, ktorí prinášajú najnovšie dáta z meracích staníc severne od našej stanice. Pri vystupovaní z autobusu potom dávajte pozor na prípadné ojedinelé kvapky z prehánky, ktorá nám prišla z juhovýchodu. Sú to pozostatky hurikánu Spiš. Ďakujeme. Najnovšie aktualizácie budú o 2 hodiny. Ktoré tam teda je? Teraz tam je Kristián, Marius Latušek, áno, Radko Varga bol, áno, Vladko Peklanský, Ja som mal kuzina Pavotena, ale chudák mal 59 rokov zomrel. Aha. Čekám, teraz som ma čakám. Blížim sa do toho veku. Konče. bratranca, či niekde synovča. Synovča. Tu vás zoznamím, tu Áno, dohod. Daniela, Gitka Sabová, Milan, pán farár, Radko. Takže veľmi pekne ďakujeme. Užili sme si to veľmi a bolo to super, takže naozaj ďakujeme.
radi vám niečo pozadu potom zaspievame. Čo si vyberiete? A druhá vec, čo som chcela, takže keď sa budeme ešte niečo modliť, takže by sme dali do prozieb nášho Janka Šulavíka, Pálka Reháka, Zuzku Rehákovú, Marienku Buchtovú, bude mať operáciu tiež. Áno, pani Buchtovú a všetkých farníkov, o ktorých viete, že akutne alebo aj neakutne potrebujú modlitby. Takže to som tak... A kde človek spadal klobúk, tak presne vedel, že to náš. Pardon, urobím to tak, čo nemám, hej? Prosím ťa. Aby sme vedeli, že kto tu bol. Nemám to na široko. Magdalenka, filmujú ťa. Chrbát. Ale on tiež celé bolo vedieť preč. Na to estakáda, čo bolo vystávané, tak sa musí dávať fotografii. Ďakujem. Prosím. Mládežnický koniec. Áno, mládežnický koniec, presne tu sa mladí ľudia. Ďakujeme na zdravie. Jazz. Je 17 hodín 23 minút. Začíname skladbou Zapadajúce slnko. Hrajú Vojko Mitič, Svetozár Bučič a Sitič. Slnko zapadlo. Pokračujeme reklamnou prestávkou. Potom sa k vám vrátime s skladbou Johna Johnsona asi tak o 20 minút. V rýchlostnej ceste R33 došlo k nehode. Slimák sa odtrhol od skupiny a pri prechádzaní rýchlostnej cesty nedodržal bezpečnostné pravidlá a došlo k nehode. Na mieste sú zložky, sú tam hasiči, dobrovoľný hasičský zbor z Vyšného Dolného, sú tam aj profesionálni hasiči, od Sliaču a niekoľko dobrovoľníkov. Podľa našich informácií náš redaktor je na mieste, neboli tam smrteľné zranenia, spomínaný Slimák stratil ulitu, dobrovoľníci ju hľadajú, momentálne je stabilizovaný. Predpokladá sa, že do takých 24 hodín by mohol sa doplažiť ku kraju cesty. Končíme hlásenie. Drahí bratia a sestry, dnešná liturgia odpadne. Musíme žiaľ zrušiť bohoslužbu, lebo došla nám svetená voda. Pán diakon mal vysvetiť vodu, požehnať vodu, nevieme prečo, voda tu nie je tu sucho. Obráťte sa na minoritov v Karlovej Vsi. Ale my ďakujeme. Dobre nám bolo.